Hrubý Šúr, pokojná obec, len pár minút od Senca. A tu nájdete dom, ktorý vás zaujme veľkosťou aj vzhľadom. Ale najprv si poďte pozrieť lokalitu. Tu by som si vedela predstaviť peknú kuchynskú linku. Tu by sa dobre pozeral hokej. A tu by mohla byť pracovňa. Nie, tu bude detská izba. Tento dom čaká len na vás. Kontaktujte nás, presvedčte sa sami, radi vás tu privítame.